Samospráva v Rohožníku sa môže pochváliť novinkou. Otvorili tam totiž dom seniorov. Súčasťou jeho otvorenia bola aj slávnostná omša, ktorú celebroval dokonca pápežský prelát monsignor Ján Formánek. V Rohožníku majú dôvod na radosť, majú tam nový zrekonštruovaný domov seniorov. Obec budovu niekdajšieho detského domova odkúpila a vynovila zo svojich a sponzorských peňazí v celkovej výške 350 tisíc eur. Zároveň sídli už detský domov Sv. Antona, ktorý najďalej tu sídli, len sú takí šikovní, že všetky deti majú v profesionálnych rodinách. A máme zároveň, aby fungovali ďalej. A je to taký výrazný projekt, výrazný krok v podpore sociálnych vecí a sociálnych vecí našej obci. Starosta obce s vyše 3000 obyvateľov hovorí, otvorením domova sme rozšírili portfólium sociálnych služieb pre občanov. Ja si tento objekt pamätám ako školu, do ktorej som ešte chodil. Potom to bolo zariadenie detského domova, kde bolo 4 alebo 5 mníšok a 10 detí. A mne bolo vždy ľúto, že objekt, kde nás chodilo 300 detí, je tam zrazu teraz len 15 ľudí. Bolo mi to ako plitvanie. Bolo s nás z našej strany urobiť nejakú spoluprácu, nepodarilo sa, tak potom, až keď už boli na to sami, tak nám to boli ekonomicky prinútení, že nám to boli ochotní predať. Sme veľmi radi, že takéto zariadenia pribúdajú na Záhorie a obec Rohožník je výnimočná v tom, že tu šikovný starosta, ktorý z vlastných zdrojov a za pomoci sponzorov dokáže dať dokopy niečo také, ako je to táto DSK za nami. Otvorenie domova seniorov sprevádzala malá slávnosť a slávnostná omša, ktorú celebroval pápežský prelát Ján Formánek. Ale keď Ježíš spozná, že chcú prísť z mocnica a urobiť ho kráľom, znova sa utiakol návrh celkom sám. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Z nášho pohľadu kresťanského pravda je to prejav našej viery, pretože viera sa musí konkretizovať v skutkoch. To nemôže zostať len niečo kostolné, pravda, ale malo by to byť viditeľné v našom každodennom živote a toto je skutočne také pekné dielo. Je to, môžem povedať, že Boží dar, ktorý si myslím, že tá obec bude vážiť a chrániť a všetci tí, ktorí budú tu tráviť svoju starobu, že ozaj tak budú spokojní. Je to taký dobrý príklad praxe v obci, ako je Rohožník, kde sú ľudia, ktorí porozumeli tomu, že sú tu potreby ľudí, v tomto prípade starších ľudí, ktorí takisto potrebujú už v tom staršom veku podporu a pomoc. Domov s kapacitou 30 ľudí je však otvorený aj pre cezpoľný. Spoliehajú sa pritom na vyškolený personál, jeho základ tvoria domáci, ktorí práve vďaka jeho otvoreniu získali zamestnanie. Som prosil aj, pravda, personál, aby ozaj mali veľkú trpezlivosť a samozrejme musíme sa za nich aj modliť. Často hovoríme modliť sa za kňazov, za nové duchovné povolania, ale musíme sa skutočne modliť aj za tých, ktorí takýmto spôsobom slúžia ľuďom. Osobne som veľmi rada, že miestni poslanci na čele s pánom starostom pochopili a vnímali veľmi citlivo požiadavku dnešnej doby, keď vieme veľmi dobre, že populácia stárne a čoraz viac ľudí potrebuje pomoc. Pomoc aj takého rázu, ako sú služby v zariadení pre seniorov a opatrovateľskej služby. Vieme aj to veľmi dobre, že občania obcí neboli zvyknutí na takéto zariadenia, ale doba priniesla túto požiadavku a treba na to veľmi citlivo a promptne reagovať. Na otvorenie doma seniorov v Rohožníku prišiel okrem zástupcov bratislavskej župy aj štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Branislav Ondruš. Všetci vieme, že najmä obce a mesta tých peňazí nemajú na zvyš. Špeciálne ak obec dokáže nájsť finančné prostriedky na vybudovanie takéhoto zariadenia, tak skutočne klobúk dolu. A závisí to veľmi naozaj od prístupu vedenia obce, nielen starostu, ale aj poslancov. Veľmi často si uvedomujem, že sociálne služby nepatria medzi priority, lebo predsa len keď obec sa rozhodne opraviť námestie alebo opraviť chodníky, cesty a podobne, je to niečo, čo vidí každý a vidí to veľmi rýchlo. Prínosy zriadenia a prevádzky zariadení sociálnych služieb predsa len nie sú také viditeľné pre všetkých. V podstate sa dotýkajú najmä tých, ktorí ich využívajú a preto je skutočne zaslúži poklonu rozhodnutie
z poslancov aj starostu obce, v tomto prípade tu v Rohožníku, že napriek týmto skutočnostiam investovali obrovské finančné prostriedky do rekonštrukcie tohto objektu, aby v ňom mohli takéto zariadenie sociálnych služieb zriadiť. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška.